Biblia. Myslím si, že Biblia ako taká je dobrá kniha, ale nie je kompletná a je selektívna. Jedna zaujímavá vec o Biblii je spôsob, akým dnes vnímame náboženstvo, čo je veľmi odlišné od toho, ako ho vnímali ľudia v antike. Dnes niektorí ľudia vnímajú náboženstvo ako tvrdý fakt alebo vedu, ako niečo, čím sa riadia vo svojom živote. Je jedna vec vnímať to takto a iná vec vnímať to ako tradíciu alebo mytológiu, ktorá podporuje hodnoty pre vás a vašu komunitu. V antike neboli náboženstvá exkluzívne, ako je napríklad jahvizmus. Ľudia prijímali všetky. Keď som na Blízkom východe pred 7. októbrom 23 viedol skupinu do svätých miest, on je akože taký poznávací sprievodca, ktoré zahŕňali, tie sväté mestá zahŕňali Izrael a okolité oblasti. Navštívili sme mestá a dediny, kde ľudia všetkých vierovyznaní pracovali spoločne v reštauráciách, žili spolu ako susedia, priatelia. Arabi oslavovali všetky židovské sviatky, Židia oslavovali všetky arabské sviatky, čo znamenalo, že mali počas roka veľa voľných dní. Ich deti sa spolu hrali a vedeli spolu žiť. Nie je to pre nich problém. Veľa ľudí pri tejto diskusii uzná, že Biblia je nekompletná a vykladajú to ako božskú inšpiráciu, ktorá viedla cirkev k vytvoreniu Biblie tak, ako je, pretože to tak má byť. No, toto je mimoriadne dôležité. V roku 1945 boli nájdené najstaršie záznamy Nového zákona a gnostické texty v Egypte, v malej dedinke Nag Hammadi, ktoré sú známe ako Nag Hammádská knižnica. Sú to stratené evanjelia, ktoré cirkev upravila počas 4. storočia. Teraz máme evanjelium Filipa, evanjelium Tomáša, ktoré sú veľmi kontroverzné. Evanjelium Sofie, možno ste o nich vôbec ani nikdy nepočuli, priatelia, kde sa v Biblii objavujú ženy, ktoré boli gnostické ženy. Napríklad existuje text zvaný, teraz ten preklad je takýto: Hrom, dokonalá myseľ, akože Hrom, Perún, ktorý napísala gnostická žena, čo je veľmi silný text. A ja som netušil, že o tom tu budeme hovoriť. Ja len čo z pamäti viem, začína sa týmito slovami, ja tu citujem: Som padlá žena a som svetica, som uzdravená a som aj chorá. Predstavujem všetko vo svojom živote, čo si ty vo svojom živote. Prečo ma kameňujete na smrť pri bránach vášho mesta? A viem si predstaviť, ako otcovia cirkvi prechádzali zoznamom kníh, ktoré mali zahrnúť a hovorili si, no, tak túto musíme vynechať. Ale tak v priebehu niekoľkých rokov, polovice 20. storočia, sme mali najstaršie záznamy Starého zákona, najstaršie záznamy Nového zákona a knihy, ktoré boli cirkvou v 4. storočí vynechané. A teraz sa podržte, 43 kníh bolo cirkvou upravených. A my sme tak mali kompletný pohľad. A potom začnete chápať, prečo cirkev niektoré texty vynechala, pretože to ničilo naratív, ktorý bol uchovaný v tom, čo dnes nazývame Biblia. Myslím si, že Biblia ako taká je dobrá kniha, ale nie je kompletná a je selektívna. Jedna zaujímavá vec o Biblii je spôsob a vašu komunitu. V antike neboli náboženstvá exkluzívne, ako je napríklad jahvizmus. Ľudia prijímali všetky. Keď som na Blízkom východe pred 7. októbrom